Vieš, čo mi udrie do oka, keď sa pozriem takto na vás? Marian. Prepač, nie ty, Michal. Marian. Vieš, to mám preto, lebo v inkognite sa zoznámim s rôznymi veľmi zaujímavými ľuďmi. Ja potom na chodbe poviem, môžem vám niekedy zavolať? A tak som zavolal a pozri sa. Áno. A má to celá tvoja kapela okrem iného. No, Mišo Hudák hovorí, že vyzeráme ako kapela Koberec. Áno, toto je ešte taký nežnejší. A je to výborné. Sú kobercové vyložené. Ale je, no. Je to veľmi zaujímavé. Krásne. Svedčí ti to a udrie to do oka. Si neprehliadnutelný, presne na ulici. Sám som si navrhol túto kombináciu. Teraz už je neskoro hovoriť, či to je dobré, či nie, ale... Vydržíme. Kombičky som si navrhol sám tiež. Dobre, ale aby sme napravili takéto gentlemanské dievčatá, vyzeráte fantasticky. A ďakujeme veľmi pekne. My sme chceli, aby vynikol. Áno. Vynikajúce. Čierna vám pristane. Je to naozaj veľmi fajn, ako počkaj, hovorí Michal. Vychádza, že ja akože úplne prúser, hej. Ja so svojou žabacou peknou farbou vôbec akože nič. Ty trošku vyzeráš, že si nebol ešte v kostýmerni, no. Ale tak... to nevadí. Fajn. Ideme sa venovať našim hosťom. Tí vyzerajú výborne, majú krásne povolania, stále ich hlásite, možno aj sami, neviem, ale robte to naďalej.